Na holíčské železničnej stanici sa v nedeľu 29. júla zišlo niekoľko desiatok ľudí, aby mohli vidieť špeciálny vlak, v ktorom sedeli Andrej Kiska spoločne s Milošom Zemanom. Symbolická jazda začala v Hodoníne, rodisku Tomáša Garrigua Masaryka, kam predpoludním obaja prezidenti pricestovali. Prvého československého prezidenta si súčasné hlavy oboch štátov uctili položením vencov pri jeho soche. Následne sa presunuli na železničnú stanicu, kde ich čakala vlaková súprava, zložená zo slovenských a českých historických salónnych vozňov, ktoré využívali v minulosti okrem Masaryka aj Ludvík Svoboda, Gustáv Husák, Alexander Dubček či nasledovník trónu František Ferdinand Este. Súpravu poháňal zrekonštruovaný párny rušeň. Niekoľko minút po 12. hodine vlak zastavil aj v Holíči. Cez Kúty a Bratislavu prišiel historický vlak až do Topolčianok, kde mali československí prezidenti svoje letné sídlo. Spoločná jazda hlav oboch štátov sa uskutočnila v rámci oslav z tého výročia založenia Československa.